Dnešným podcastovým hostom je divadelný dramaturg a režisér divadla Nová scéna, ktorý v minulosti pôsobil aj v divadle Andreja Bagara v Nitre a samozrejme spolupracoval aj s inými divadlami u nás alebo v Česku. Na Novej scéne z aktuálnych predstavení ste spolupracovali ako dramaturg na hrách Škrupinka, Sex pre pokročilých v pôvodnom muzikáli Bon Vivant a režirovali ste komédiu Dáš to, ktorá sa vracia na dosky Novej scény spolu s muzikálom Mamma Mia. Dnešným hosťom je Svetozár Sprušanský. Pekný deň. Ďakujem za pozvanie, pekný deň. No, budeme sa rozprávať hlavne o muzikálovej show Pánska jazda, na ktorú sa diváci môžu tešiť v premiére 16. a 17. októbra. A vo veľkej skratke, skutočne veľkej, ide o to, že sa na javisku stretne 9 chlapov a je to parádna spevácka jazda, počas ktorej sa napríklad bude pre divákov čapovať pivo. Čo nie je ako až také podstatné, ale je to, myslím si, zaujímavé. K tomu všetkému sa dostaneme, ale zaujíma ma na úvod, pán Sprušanský, ako sa režisér dostane k takejto práci. Vy prídete a niekomu poviete, mám super vec, ktorú chcem režírovať, alebo niekto vám povie, máme super vec, ktorú by sme chceli, aby ste režírovali. Tak tým, že som dramaturgom a zároveň režisérom, tak ten dramaturg sa vo mne nezaprie. Takže človek samozrejme sleduje mnohé, či už pôvodné tituly, ale aj tituly, ktoré sa povedzme s nejakým časovým odstupom znova vracajú na scénu pre svoju aktuálnosť, živosť. A samozrejme sleduje aj to, čo sa nielen na Slovensku, ale aj v zahraničí deje. A v tomto konkrétnom prípade to bolo tak, že na jednej z mojich ciest do Londýna som dostal odporúčanie, aby som si túto inscenáciu The Choir of Men, čiže pánsky chór, išiel pozrieť. Ja som trošku bol taký skeptický, lebo som videl, že to je predstavenie postavené z 85% na speváckych výkonoch. Ale musím povedať, že tá inscenácia ako celok ma úplne očarila, predovšetkým tým, že má v sebe neuveriteľnú energiu, nespútanosti, uvoľnenosti a vytvára pre návštevníkov toho večera naozaj takú energiu, ktorú v divadle málo kedy vídate. A taký úplne očarený s týmto titulom som prišiel na Slovensko, uvažoval som o tom, že kde s ním ako naložiť. A zhodou okolností som o tomto titule povedal aj pani generálnej riaditeľke, pani Fašiangovej. Ona takisto ten titul videla v Londýne a zhodli sme sa, že by to bol ideálny titul nielen pre našich interných hercov, v tomto prípade výsostne alebo vyslovene pánov, ale aj pre slovenského diváka. Keby som mal v nejakej stručnosti charakterizovať ten titul, tak viac menej my ani divákov nepozývame na divadelné predstavenie a nepozývame ich do divadla. Dokonca od licencorov máme zakázané tieto slova aj v inscenácii použiť, lebo ide o návštevu či už krčmy, lokálu, pubu, nejakého podniku, kde spolu s nami, a teda s 9 hrdinami tohto večera, prežijú naozaj, by som povedal, zážitok skôr takého uvoľneného charakteru, kde okrem piesní samozrejme zažijú aj iné veci. Napríklad, že práve prostredníctvom tých spievaných pesničiek sa rozpráva 9 príbehov, 9 týchto hrdinov a každý prostredníctvom piesní, ktoré mimochodom všetci dôverne poznajú a sú notoricky známe, rozprávajú svoj príbeh, či už vzťah k otcovi, alebo vzťah k ženám, k manželke, téma manželskej krízy, ale aj hľadanie nejakého svojho miesta, identity vo fungovaní či už nejakého prostredia pracovného alebo súkromného. Čiže tých príbehov je tam niekoľko, ale všetko je to rozprávané formou zábavnou, uvoľnenou, formou takého pesničkového večera. No a samozrejme popri tom, keď pozvete ľudí, aj keď sa nachádzame na pôde divadla na takýto večer a do podniku, tak samozrejme, že v tomto podniku sa čapuje pivo. Čiže napríklad návštevníci, keď prídu trošku skôr do hľadiska, tak môžu aj na to javisko výjsť, budú obslúžení. Čiže ten večer má trošku iné pravidlá než klasické divadelné predstavenie. A musím sa teda priznať, že ako režisér mám za sebou už niekoľko titulov, ktoré tú povestnú štvrtú stenu medzi javiskom a hľadiskom porušujú, narušujú a vždy ma niečo trochu iné, netradičnejšie ako režiséra lákalo a toto bol takisto jeden z prvkov, pre ktorý som sa rozhodol, že by tento titul ma ako režiséra bavilo zrealizovať. Ja teda sa pozerám úplne dole v mojich otázkach a spýtam sa tú otázku, ktorú som, lebo ste sa k tomu už dostali, ktorú som tam mal pripravenú.
Je toto také najnetradičnejšie divadelné predstavenie, ktoré ste režirovali, alebo ešte bolo niečo, čo by sa vymykalo z takej tej bežnej návštevy divadla? Tak mám za sebou niekoľko inscenácií, ktoré boli ešte netradičnejšie a by som tie inscenácie zradil do takých dvoch kategórií. Jedna z nich je, že sa hrali v nedivadelnom priestore. Povedzme, hrali sme inscenáciu Troch sestier v Ponitrianskom prírodovednom múzeu, kde to bola akási pozvánka do salónu Prozorovovcov, kde sa odohrávala oslava Irininých narodenín. Realizoval som inscenáciu v sklade kulís pod javiskom, kedy sa mnohé tie technológie používali na to, aby sa ten priestor hrací menil. Mám za sebou inscenáciu, ktorá sa realizovala v podzemných garážach, alebo v priemyselných priestoroch, alebo na najvyššom podlaží hospodárskej sípky. No a potom to sú inscenácie, ktoré v tom princípe vzťahu divák a herec na javisku mali trošku iné fungovanie. Napríklad na Novej scéne som realizoval takú detektívnu komédiu Šialené nožničky. Ona sa táto inscenácia ešte stále hrá, ale už pod iným subjektom. A tá je postavená na tom, že prebehne akási časť deja, kedy príde k vražde a vyšetrovateľ začne spolupracovať pri vyšetrovaní a odhaľovaní toho, kto by mohol byť prípadným vrahom so samotnými divákmi. Začne spolupracovať. Diváci majú absolútnu vôľu pýtať sa na čokoľvek, môžu tým vyšetrovateľom klásť otázky a tí herci viac menej z toho zákulisa prezradí, majú pripravené tzv. Panely možnosti odpovedí, čiže neustále musia byť v strehu. A povedzme po 2/3 tej inscenácie si samotní diváci odhlasujú, kto je vrahom z tých 4-5 postáv, ktoré prichádzajú do úvahy a potom tí herci musia vedieť, ktorú povedzme z tých 5 verzií ako záver odohrajú. Čiže napríklad to bola tiež veľmi taká netradičná forma vzťahu k inscenácii. Alebo som realizoval inscenáciu, kde herečka hrala hlavnú postavu, mala 3-člennú hudobnú kapelu a 16 jej postav hrali diváci, ktorí pred začatím predstavenia dostali scenáre. Oni sa v nich mali podľa istého kľúča orientovať a jej kvázi nahadzovali a hrali tie jednotlivé postavy. Oni si to na prvý pohľad nevedeli predstaviť, ale fungovalo to vynikajúco. Sú to tituly, ktoré majú presnú, by som povedal, mustru, ako musíte to naplniť a musíte tie základné štrukturálne kroky úplne presne zrealizovať, ale ten vnútrajšok už vám nechávajú vôľu pre samotných ich inscenátorov v konkrétnom divadle. A všetky tie inscenácie vynikajúco fungovali, lebo pre toho diváka je to možno na prvý pohľad niečo netradičné, možno to ho aj prekvapuje, ohrozuje, alebo keď sa má do toho zapojiť, že ho vyťahuje trošku z tej komfortnej zóny, ale v tom konečnom dôsledku to má obrovský dosah na to, že tá energia sa zdvojnásobuje a ten divák je naozaj tu a teraz svedkom a účastníkom niečoho, čo je základom divadla. Že sa to tu a teraz deje a nebude to tak ani o týždeň, ani to tak nebolo včera, ani zajtra to tak nebude. Čiže tá autenticita toho zážitku a tá možnosť spolupodielať sa na tom zážitku výraznejšia, než divák je zvyknutý, tak tá je úplne pre toho diváka fascinujúca a myslím, že prináša veľké potešenie. Už teraz sa tešíme na pánsku jazdu v pube Eden. Myslím si, že tak sa volá ten pub. Áno, tak budeme tento podnik alebo lokál volať. Je to tak trošku aj dvojznačné, je to nejaké miesto, kde tí hlavní hrdinovia sa stretávajú a myslím si, že je veľmi dôležité povedať, že každý v živote potrebujeme nejaké miesto a ľudí, s ktorými sa tam stretávame, s ktorými spolu vytvárame nejakú komunitu. A to je jedno, či je založená na nejakom profesnom nejakom spojení alebo na základe našeho záujmu, nejakého mimopracovného, nejakej záľube, alebo je to generačná nejaká spojitosť, ale ľudia, a to sa ukázalo aj v čase korony, my to aj v tej inscenácii spomíname, keď ľuďom sa odobrala tá možnosť sa stretávať a mať tie sociálne väzby a kontakty, že to nedopadlo najlepšie a že to bolo niečo, čo až vtedy sme si uvedomili, ako nám chýba. A práve náš Eden dáva možnosť ľuďom sa stretnúť, rozprávať o svojich problémoch, o svojich túžbách, o svojich snoch, zároveň vzájomne sa aj doberať, žartovať a to je niečo, čo si myslím, že aj v dnešnej dobe, keď sa aj
na pôde divadla, v tomto prípade divadla Nová scéna, ponúkne divákovi, tak verím, že to ocení a že takú príjemnú, my to voláme žúrku a pánsku jazdu absolvuje, ale nie sú to témy, ktoré sú výsostne mužské, sú to témy, ktoré sa dotýkajú bez rozdielu pohlavia aj veku každého z nás. Originálna hra, ktorá sa hrala v Londýne, je obrovským hitom. Tí autori tej hry sú ostrieľaní autori, alebo to je niečo, čo je z ich strany prvotina a teraz všetci sa idú zblázniť? V dobrom, samozrejme. Londýnske prostredie divadla má svoje zákonitosti a sú to aj tak akoby zaužívané agentúry, domy, tvorcovia, ktorí povedzme aj majú dosah na to, čo sa povedzme na West Ende hrá. A musím povedať, že tento tvorivý tím bol takým zjavením, lebo bola to taká, by som to tak nazval, chyba v programe, lebo nešli tou hlavnou cestou. Celý ten titul vznikol tak, že dvojica tvorcov Nick Dodson a Andrew Kay, oni už realizovali nejaké divadelno alebo skôr koncertné nejaké podujatia alebo predstavenia, ktoré boli založené na tzv. Zborovom speve. Lebo treba povedať, že v tejto inscenácii sú nádherné skladby, ktoré všetci poznáme, ale v neuveriteľne príťažlivých pre interpretov ťažkých 8-9 hlasých interpretácií. Čiže tí herci musia byť predovšetkým vynikajúci speváci a to spievanie nie je jednoduché. A práve táto forma bola týmto tvorcom vlastná. Oni už nejaké také podobné tituly zrealizovali. Ale až pri stretnutí s touto témou a ešte s iným tvorcom, ktorý priniesol svoje stand-upy ako tú činohernú časť, keď to spojili, tak vznikol tento titul. Musím povedať, že vznikol v jednej pivárni, záhradnej, tak kde inde. A tvorcovia prišli s týmto nápadom, že dať takýchto hrdinov dokopy do jedného podniku a prostredníctvom piesni vyrozprávať takýto akoby príbeh 9 hrdinov. A tá inscenácia sa prv hrala mimo Londýna, potom prišla na londýnsky West End, kde si prenajali tvorcovia na niekoľko týždňov doslova do písmena hrací priestor. A v tom okamihu sa tá inscenácia stala fenoménom, hitom, diváckým šlágrom. Samozrejme, že si ju všimla aj odborná verejnosť, takže získala aj cenu najprestížnejšiu divadelnú vo Veľkej Británii, a to Olivier Awards. A to je inscenácia, ktorá je nielen v tej muzikálovej časti, ale aj v tom, že má v sebe tú zábavnú formu toho večera, ktorý vás v tom najlepšom slova zmysle akoby zabaví. No a musím prezradiť, že tá inscenácia už aj niekoľko rokov aj túruje, má za sebou touring nielen po Veľkej Británii, ale aj po iných krajinách ako Austrália, aj európske krajiny po nej siahli. A dnes aktuálne stále znova pri plnom nasadení a vo veľkom záujme od publika sa hrá v Londýne. Čiže dnes, keby ste išli do Londýna, tak ju máte možnosť uvidieť. Možno niekedy o 3 mesiace, lebo je stále vypredané. Áno, je to stále vypredané a myslím si, že práve preto, že vy prídete na niečo, čo nie je typickým divadelným predstavením. A každý je na to zvedavý. A každý je na to zvedavý a ešte raz tá nespútaná energia, ktorá z vás strhne z toho hľadiska, je úplne fascinujúca, takže tá veľká návštevnosť je spôsobená aj tým, verím, že to bude aj u nás na Slovensku, že po takom zliadnutí a po takej účasti máte pocit sa takéhoto stretnutia, takéhoto večera znova zúčastniť a znova sa chcete byť súčasťou takéhoto večera. Jasne. A ešte voláte na to svojich priateľov, známych, kamarátov. A rozprávate o tom. Áno, aby ste spoločne s nimi akoby zažili takýto večer. My teraz nahrávame a pred tým nahrávaním bola skúška, pretože premiéra sa blíži. V akom stave, alebo respektíve inak sa opýtam, všetko je v poriadku, všetko ide tak, ako má? Každý divadelník vám odpovie, že vždy do premiéry chýba nejaký čas, väčší či menší, na to, aby sme boli vo väčšej pohode, aby to bolo omnoho, by som povedal, pripravenejšie, vo väčšom takom akoby takom úsmeve na perách. Takže samozrejme pracujeme najlepšie, ako sa dá. Teraz sme vo fáze, kedy tie jednotlivé piesne, ktoré sú v nejakom štádiu vokálneho naštudovania, majú už aj svoje nejaké choreografické spracovanie. Dávame dokopy aj s tými jednotlivými ďalšími súčasťami, ako je povedzme dekorácia, ako sú tie činoherné prehovory. Sme na javisku. Takže teraz je tá fáza toho vzájomného spájania sa. Budúci týždeň nás čaká dekorácia, kostýmy, takže uvidíme.
Je to večer, ktorý plus minus by mal mať niečo vyše hodiny aj pol bez prestávky, ale keďže v tej inscenácii alebo v tom večeri zaznie 16 skladieb a naozaj v náročnom, tom by som povedal, vokálnom prevedení, tak nie je to jednoduché, lebo naozaj každý poltón, štvrtón, nástup, mnoho tých viac hlasov je pre tých interpretov náročné a popri tom ešte aj tá pohybová stránka tiež nie je úplne najjednoduchšia. Takže ako povedal klasik, uvidíme, ale robíme všetko preto, aby sme tú energiu, ktorú chceme do tej inscenácie dostať, aby sme ju tam čo najviac napumpovali. Ja iba jednu vec musím povedať, že napriek tej náročnosti sa podarilo zostaviť takú partiu mladých mužov, že tá chémia, mám pocit, že aspoň na tých skúškach, na tých zbiehacích skúškach je to vidno, funguje. Takže dúfam, že to, že tí chalani sa vzájomne majú radi, že fungujú, že na seba, ako hovoríme, mi počúvajú a že vedia nejako fungovať ako kolektív, ako tvar. Lebo v tejto inscenácii nie je žiaden hlavný hrdina, ani niekto, kto povedzme má menší zástoj. Tam je 9 rovnocenných partov a samozrejme ešte živá 5-členná kapela, ktorá dostúpi tiež o pár dní. Takže teraz tú chémiu chceme pretaviť do toho tvaru, aby čo najvýraznejšie prekračovala tú rampu a išla do hľadiska. Počas vášho rozprávania si hovorím, OK, tak sa teraz opýtam toto, o minútku si hovorím, OK, opýtam sa iné. Dobre, tak poďme teda k tým chalanom, k hereckému obsadeniu, k chlapom, pre Boha. Vladislav Plevčík, Peter Makránsky, Darius Kočí, Michal Candrák, Tomáš Majlát, Lukáš Pišta, Martin Kapráli, Jakub Janotík, Jan Slezák. Všetci títo chlapi boli na konkurze? Ja ako režisér som známy tým, že ja nejaké konkurzy nerobievam. Ja dosť poctivo navštevujem aj divadelné predstavenia svojich kolegov alebo aj školské predstavenia. Nehovorím, že mám veľký prehľad, ale v tomto prípade to najzákladnejšie kritérium pre výber bolo to, aby v jednotlivých hlasových oboroch, lebo tie postavy sú rozdelené predovšetkým na nejaké hlasové obory, aby tí herci, interpreti spĺňali túto základnú požiadavku, to znamená vokálnej disponovanosti tú postavu uspievať. A v tomto musím povedať, že som úzko komunikoval tak s Matúšom Ferkom, ktorý má na starosti hudobné naštudovanie a zároveň je korepetítorom, ako aj s hudobným dramaturgom tohto divadla a aj tohto projektu Ľubom Dolným. Čiže niektorých hercov sme poznali a žiadnym konkurzom nemuseli prejsť, ale museli prejsť tzv. Predspievaním jednotlivých skladieb, ktoré sme vybrali a k ním k tzv. Internému stavu našich interných hercov, lebo to jedno obsadenie sme sa snažili výsostne postaviť z hercov interných zamestnancov hereckého súboru Divadla Nová scéna, tak k ním v rámci prevádzky sme hľadali tzv. Hostí. Na tam sme vychádzali aj z ich časových možností, aj z možností teda toho ich vokálneho rozsahu. A tam sme naozaj tých predspievaní robili niekoľko a na konci sme ešte niektoré tie najťažšie vokálne časti, povedzme toho najvyššieho tenoru, hľadali do poslednej chvíle. A musím povedať, že nakoniec aj tak sme pri jednej postave museli urobiť tzv. Krížovú alternáciu, lebo až toľko kvalitných a disponovaných spevákov pre takýto typ spievania, kolektívny, by som povedal chórový, na Slovensku až tak nie je. Uh-huh. Jeden z deviatky, keď to môžem povedať, Jakub Janotík, sa naučil kvôli svojej úlohe, ktorú tam hrá, hrať na trúbku. To je niečo, čo sa vyžaduje, čo je také, že veď to zvládneš, alebo je to skôr príjemné prekvapenie? Ako, nemyslím teraz priamo Jakub, ale takáto snaha od herca. Tým, že je to taký akoby múzický večer, kedy sa tam nielen spieva, ale tancuje a hrá na hudobné nástroje, tak my sme samozrejme vítali to, že mnohí z tých interpretov na nejaké nástroje ovládajú a pri niektorých postavách to predpísané bolo. Takže prezradím nielen Jakub Janotík, ale jeho alternant, aby som neklamal, David Celecký, nie len, že naozaj drobnú časť sa budú pokúšať hrať na trúbke, ale napríklad budú mať aj svoje stepové číslo v jednej skladbe, čiže to sa museli naučiť. A musím ako prezradiť, že napríklad jeden z predpokladov pre obsadenie postavy maestra bola, myslím si, že dosť výrazná znalosť na klavír. A to je Lukáš Pišta, jeho alternant Ondrej Ferko, ktorí nemálo piesní budú sami na tom javisku k tým
k tej kapele doprevádzať a budú hrať. Ale v inscenácii budeme mať aj interpretov, ktorí hrajú na gitaru, či už je to Martin Kaprálik, alebo jeho alternát Lacko Ladomíriak. Čiže tieto, by som povedal, zručnosti sme vyhľadávali a zapojili do tej inscenácie. Všetci herci budú hrať typovo rozdielne postavy, napríklad drsný chlap, básnik, vtipkár, romantik alebo suchár. To je radosť, takáto pestrá paleta, alebo je to skôr výzva? Tak máte inscenácie, kde máte jasné charaktery. Tu je skôr nejaká typológia, že sú to skôr typy nejakých ľudských vlastností alebo nejakých stavov, ktoré oni zastupujú. Ale musím povedať, že napriek tomu, že tie mená tých postav znejú, tak by som povedal, ako z talianskej komedie dell'arte, kedy je to jasný typ, tak myslím si, že herci našli dostatočne, by som povedal, detailné prostriedky na vyjadrenia charakterov tých jednotlivých postav a aj tie ich vnútorné problémy, stavy, svety v daných možnostiach daného žánru, lebo ide naozaj o taký zábavný show večer, že veľmi pekne kreujú a vytvárajú takú akoby naozaj veľmi pestrú mozaiku jednotlivých charakterov, ľudských problémov, snov, túžob a nejakého chcenia. A to si ja veľmi vážim, že okrem toho, že ten spev je absolútne dominantný, že sa zišla zostava, kde aj ja ako režisér, predovšetkým činoherný, môžem na nich klásť nároky aj na takéto zobrazenie postav a že moje snaženia sú aj vyslyšané a naplnené. To je radosť. Áno, je to. A na tých skúškach napriek tej náročnosti myslím si, že je dobrá nálada, dobrá atmosféra. A ešte raz hovorím, pre mňa najzákladnejšie je, že vidím, že to tým hercom chutí a že tá chémia tam funguje. No a to je prvý predpoklad. Neviem, či sa nám to podarí, ale všetko preto robíme, že ak to chutí tým hercom a tá energia, to nadšenie, tá pozitívna energia sa na tých skúškach rodí, tak to je to, čo môžeme do toho tváru nejako zakodovať a potom prostredníctvom toho večera odovzdať aj divákom. Okrem skvelých speváckých výkonov v pube Eden sa diváci môžu tešiť aj na živú kapelu. V čom je iné režirovať takýto, nechcem teda povedať muzikál, keď teda to vadí, samozrejme teraz môžem. V čom je iné režirovať takýto show večer so živou kapelou alebo s vopred nahranými pesničkami? Je tam nejaký rozdiel? Tak akákoľvek možnosť tú autenticitu podporiť, a to je práve tá živá kapela, že tu a teraz niečo vznikne, aj keď len v detaili, prináša práve tento rozmer. Čiže je to ďalší bod naviac. Čiže je to nejaký rozmer, kedy práve tá autenticita, tá živosť a ten rozmer tu a teraz som svedkom niečoho, čo sa len tu a teraz rodí a ja som toho súčasťou, tak tá živá kapela tomu prináša. Samozrejme v tom skúšobnom procese je to ďalší rozmer, že musíme sa o mnoho viacej zladiť a viac elementov musíte nejako naladiť na spoločného menovateľa. A v tých čitateľoch sa to potom, myslím teraz v tom matematickom slova zmysle, sa to trošku môže rôzniť. Takže je to taká, by som povedal, väčšie napätie, alebo ste vo väčšom strehu, že či naozaj všetky tie zložky nejako do seba zapadnú a kvázi budú ladiť. V tomto slova zmysle nemyslím len hudobnom. Ale keď sa to podarí, tak o to viac je ten pôžitok z toho sledovania takéhoto tvaru. Že naraz vidíte, že tí herci spolu s tými hudobníkmi muzicírujú, že napriek tomu, že akýkoľvek zážitok, ktorý pre vás pôsobí, že je nový a teraz tu sa zrodil, musí byť niekoľko týždňami a mesiacmi doslova do písmena naskúšaný, aby vás doslova do písmena nič nezaskočilo, neprekvapilo, aby ste v danej situácii aj nejakej novej vedeli reagovať. Nie je to tak, lebo keď hrám nejakú divadelnú hru alebo muzikál, v úvodzovkách štandardný, tak proste viem, že musím niečo dodržať z bodu A do bodu B, alebo tu musím začať späť a tak ďalej, tak ďalej. A teraz, keď vás počúvam, mám pocit, že tam je obrovské kvantum voľnosti, hoc všetci vedia, čo majú robiť. Nebude to potom tak, že všetci tí herci budú si ako keby, ale nechcem povedať ťažšie zvykať na opäť taký ten štandard, že toto vlastne bude také vybláznenie, z ktorého sa môžu úprimne tešiť, lebo to nie je také každodenné? Ťažko to možno laikovi vysvetliť, ale na prvý pohľad to, čo vzniká, že oni len tak improvizujú a hovoria si nebadané texty jeden za druhé, tak vy to musíte veľmi precízne naštudovať.
Veď aj tie slávne improvizácie, či už pána Lasicu a Satinského, boli niekoľkokrát a niekoľko týždňov pripravované, naskúšané a tá miera naozaj improvizácie bola minimálna. Ja aj upozorňujem mojich kolegov, hercov na javisku, že niektoré texty musia precízne dodržiavať, lebo ak vzájomne komunikuje 9 postav, tak keď si každý dodá čo je len jedno, dve, polslovo, nehovorme ani o slove, o polvete ani nehovoriac, tak z toho môže vzniknúť veľký chaos a vôbec nepôžitok pre toho diváka. Áno, sú miesta, kde aj my počítame s tým, že nejaká vôľa pri pomenovaní nejakej situácie alebo nejakého doplnenia textu tam môže byť, ale to je veľmi zradné, ak to, čo má pôsobiť akoby nenútený rozhovor tu a teraz, akoby improvizácia, že to sa môže veľmi rýchlo zvrhnúť a sklznúť do niečoho, čo pre diváka vôbec nebude príťažlivé. Takže ešte raz hovorím, nie je to také jednoduché, ako to ľahkosťou má na toho diváka pôsobiť. Celú Pánsku jazdu preložila Alexandra Rupeltová, texty piesní mal na starosti Martin Sarvaš, potom choreografiu bude robiť Silvia Beláková, kostýmy a scéna Saša Grusková. To všetko je tým, ktorý s vami nieraz spolupracoval. To znamená, že vy ako režisér tiež ste ten z nás, ktorý viac inklinuje k tým ľuďom, s ktorými už má nejaké skúsenosti a všetko sa musí dobre robiť. Čiže osvedčená spolupráca je najviac. Ja sa priznám, že spolupracujem buď so svojimi dlhoročnými spolupracovníkmi, alebo mám za sebou aj spolupráce, kedy som prišiel za Sašou Gruskou a hovoríme, prosím ťa, odporúč mi nejakých mladých, začínajúcich tvorcov. Ja by som rád robil s niekým, kto ma trošku možno aj do iného svetla dostane uvažovania o divadle. Čiže ja mám rád striedanie týchto dvoch polôch, ale ak idem realizovať titul, ktorý je licencovane veľmi prísne zviazaný, má jasné pravidlá, vyžaduje na prvý pohľad akoby súčasnosť a jedno prostredie, že to je ľavou zadnou, práve naopak, tie licencované tituly vo mne vytvárajú väčšie napraženie všetkých tých doterajších profesionálnych skúseností a tam priestor na nejaké výrazné, teraz to tak preženiem, hľadačstvo, experimentovanie nie je a vtedy siaham zvyčajne po overených kolegoch, na ktorých sa môžem spoľahnúť a zatiaľ to, čo aj teraz ukazuje sa, či už Saša Grusková alebo Silvia Beláková, tak som veľmi rád, že s nimi spolupracujem na tomto projekte, lebo mnohé veci, ktoré sa zdajú automatické, samozrejme, by tak možno ani neboli, keby som ja ich nemal. A to, čo chcem špeciálne zdôrazniť, je spolupráca s Martinom Sarvašom. Ja s ním spolupracujem 20 rokov a mám len tie najlepšie skúsenosti. A poviem to na jednom príklade. Nie je to prvý projekt, kedy realizujem divadelné predstavenie, v ktorom sú známe hity, ktoré všetci poznáme v originálnom anglickom nejakom slovnom prevedení. V tom originále. A tak Mamma Mia sa na začiatku, keď prišla požiadavka od licencorov, že by sme mali tie známe piesne skupiny ABBA spievať v slovenskom jazyku, stretla s takou nevôľou až s odporom, až som bol veľmi prekvapený. A pritom Martin Sarvaš urobil texty piesní, ktoré sú vtipné, zrozumiteľné, spevné, ktoré ctia melodiku tak slovenčiny, našej reči a našej syntaxe a zároveň ctia tú melodiku konkrétneho originálu aj toho anglického, by som povedal, vokálneho naštudovania, že až je to neuveriteľné. A naraz sa stal presný opak, že tá Mamma Mia, dovolím si tvrdiť, že aj tým, že diváci počujú slovenčinu, ktorá je melodická, vtipná, mnohé tie slovné spojenia, napríklad skladby Čučorietka, Čo je s tebou a mnohé iné, až tak zdomácneli a zľudoveli, že naraz sa ukázalo, že tá slovenčina je spevná, treba s ňou pracovať a treba nejako búrať tie mýty takého konzervativizmu, predpojatosti voči tomu, že slovenčina nemôže takto krásne znieť a nemôže priniesť aj ďalší rozmer. Ja som s Martinom Sarvašom takto realizoval niekoľko predstavení v tomto princípe. Tá Mamma Mia je asi taký, by som povedal, najeklatantnejší príklad tohto princípu. No a verím, že tak tomu bude aj teraz v inscenácii Pánska jazda. Je tam 16 skladieb. 2 sú
pôvodné slovenské tituly, to neprezradím, to budú prekvapenia pre divákov, lebo licencori sami nás vyzvali, aby sme 2 skladby nahradili skladbami domácimi, teda tam, kde sa inscenácia alebo predstavenie bude hrať, ale tých 14 titulov známych skladieb, ktoré všetci poznajú, zaznejú vo vynikajúcom pretlmočení, prebásnení Martina Sarvaša. A ja pozývam divákov na to, že nie len zažiť skvelý večer, že to bude žúrka, na ktorú nezabudnú, že si zaspievajú, aj zatancujú, že zažijú príjemný večer, ale že budú v mnohom veľmi príjemne prekvapení aj nielen v tom vokálnom prevedení tých skladieb, ktoré poznajú, ale aj v tom novom otextovaní Martina Sarvaša. Vieme teda, že si môžeme dať pivo pred predstavením, že môžem prísť na to javisko a čašník, alebo teda barman mi ho načapuje. Ako ešte bude divák vtiahnutý do tejto show Pánska jazda? Tak aj priama komunikácia hrdinov je úplne priama, čiže tam tá štvrtá stena nefunguje, čiže väčšinou aj tie prehovory na takých tých 60-70% tých postav sú priamo s divákmi. Niekedy aj počas predstavenia tie postavy vstupujú do priestoru, povedzme, kde sedia diváci. Nechcem povedať zámerne hľadisko, lebo to chceme zotierať všetkými možnými spôsobmi. A niekedy aj počas predstavenia, samozrejme je to na báze dobrovoľnosti, bude nejaká možnosť aj divákov sa možno priamejšie zúčastniť toho deja. A viac neprezradím. Každý si to môže zažiť. Áno, srdečne pozývame, ale je to na báze dobrovoľnosti, nikto sa nesmie obávať, bože, tam nás budú ťahať, tam nás budú vyzývať. Bude to blbé a tak, je to naozaj pre toho diváka naozaj vhodné. A myslím si, že to, čo som aj ja mal možnosť zažiť, že skôr ten pocit, ja to volám pocit piatkového večera, kedy máte po práci a prídete sa uvoľniť, zabaviť a zrelaxovať. To je takéto najhlavnejšie, čo verím sa vytvorí nielen v piatok, keď to budeme hrať, ale aj útorky, soboty, prípadne nedele. Čiže ten pocit takej tej uvoľnenosti a tej snahy zabudnúť na svoje starosti. Ale to neznamená, že o niektorých veciach, ktoré aj prežívame v živote, sa v tej inscenácii nehovorí. Ale hovorím veľmi takou nadsázkou, humorom alebo s nadhľadom, alebo v tom humornom nejakom prevedení. Videli ste túto hru v Londýne a keď ste si povedali, fajn, skúsme ich osloviť, poďme do toho, aký dlhý čas vlastne je, pokiaľ sa podpíše nejaká zmluva, alebo si poviete, fajn, máme to, môžeme začať na tom makať? Tie licencované tituly, zvyčajne povedzme z toho anglosaského prostredia, v tomto prípade z Londýna, to vybavovanie nie je ľahká vec a ani nie beh na krátku trať. A musím povedať, že viac a viac sa ten beh predlžuje. Čiže my sme začali komunikovať s agentkou tohto predstavenia, potom sa do toho pridali jednotliví autori, potom to prebrala akoby zase nejaká iná agentúra. Čiže to je zložitá sieť právomoci a toho, čo kto zastupuje. Ale musím povedať, že to vybavovanie sa pohybuje približne okolo roka aj štvrť. Ale samozrejme má to viac fáz. Čiže oni prv zisťujú nejaké podmienky, potom my si s nimi vyjasňujeme nejaké, by som povedal, tiež z našej strany možnosti. No a potom už rokujete o tých konkrétnych veciach, ako je povedzme schvaľovanie obsadenia hudobného aranžmánu, ktoré sa v tomto prípade muselo preberať, tá úprava z toho originálu, potom riešite záležitosti scenografie až po záležitosti povedzme vizuálu, propagácie. Čiže je to taká viac, by som povedal, že na viac časti sa s nimi komunikuje a viac menej až do poslednej derniéry, teda do posledného predstavenia, viac menej s tými licencormi ste v kontakte. Zvyčajne sa snažíme tých licencorov upozorniť na to, že niektoré veci, ktoré fungujú povedzme v krajine svojho vzniku, nie vždy fungujú v krajine, kde sa to hrá, ale oni práve preto zisťujú vašu predchádzajúcu prácu a či máte na svojom konte takisto nejaké licencované tituly, s akým počtom repríz, akými ohlasmi. A predovšetkým je dôležité vytvoriť pocit dôvery, že my to dielo nechceme ani vylepšiť, ani mu ublížiť, práve naopak chceme ho preniesť do prostredia danej kultúry slovenského diváka v tomto prípade, aby mnohé, povedzme, odkazy k nejakým narážkám alebo nejakým témam boli pre našeho diváka zrozumiteľné. A to, že sa ten večer odohráva v podniku Eden, tak neodohráva sa niekde v Anglicku, alebo v Írsku, alebo niekde v Nemecku, ale tu na Slovensku. A
aj keď ten názov sme si akoby vymysleli, ale možno je niekde podnik s názvom Eden. Možno sa niekto aj ozve na Slovensku, po premiére, áno, jasné. sa ozve, ale povedzme aj niektoré reálie sa tam spomínajú, niektoré krčmy, alebo jedna z veľmi dôležitých vecí je, že postavy sa volajú menami samotných hercov a mnohé aj vnútorné, by som povedal, nejaké vlastnosti, alebo aj napríklad to, odkiaľ tí herci pochádzajú, aj ich, by som povedal, privátny život sa nejakým spôsobom zrkadlí a odráža a vtláča do samotnej inscenácie. Čiže napríklad pri predstavovaní tých hrdinov, alebo teda hercov, vychádzame aj naozaj z reality toho, ako tí herci ako fungujú vo svojom reálnom živote vo vzťahu k minulosti, k rodičom, k rodisku až k prítomnosti. Čiže tá miera toho prestupovania postavy a herca je 1:1. To sa ale nestáva často. Nie, to je tiež jedna z takých akoby špecifík, že oni sa absolútne identifikujú, tí herci, alebo mali by sa stať oni na tom javisku samými sebou. To znamená, oni nehrajú nejaké vymyslené postavy. Áno. Napriek tomu, že nejakú typológiu, v tomto prípade, ako som už hovoril, charakter tej postavy vtláčajú. A tak sme sa aj možno s tými hercami rozprávali, že či téma, ktorú nesie jedna, druhá, tretia postava, že či je im niečím blízka. Niekde sme sa trafili takmer presne, niekde je to opačno, ale od toho sú herci, aby oni vedeli aj to svoje súkromie prepojiť s tou postavou tak, aby to pre toho návštevníka bolo úplne uveriteľné a autentické. Svetozár Sprušanský režíruje Pánsku jazdu a zároveň je dramaturgom. Prečo takáto dvojrola v zákulisí? Tak oni sa ma kolegovia pýtali, keď začali korepetovať tie piesne, že veď tam nemusím chodiť na tie korepetície, veď režiséri na tie korepetície nechodia. A ja som povedal, no ale ja sem nechodím ako režisér, ale ako dramaturg. A napríklad jedna z tých funkcií toho dramaturga je čo? Dramaturg by mal asi vycítiť, čím spoločnosť žije v danej chvíli, aký titul dnes by mohol ľudí zaujímať, akým chceme ponúknuť. Formálne alebo obrazne sa tomu hovorí, že dramaturg by mal vedieť, čím je tehotná doba a aký titul dnes priniesť. A aj možno spôsob, ako ten titul zrealizovať. A tam už tie právomoci toho dramaturga končia a nastupuje režisér. Ale dramaturg je napríklad ten, ktorý by mal aj strážiť, či napríklad tie piesne sú tak interpretované, aby napríklad práve už spomínané či metrum alebo syntax slovenskej reči bol takisto nepoškodený v rámci toho, lebo to spievanie anglosaských textov je zase trošku iné. Čiže hľadali sme aj s Matúšom Ferkom ten spôsob, ako to doľaďovať. Ja som takmer 3,5 mesiaca pravidelne sa stretával s Martinom Sarvašom a doľaďovali sme, opravovali sme tie texty piesni. Teda ja nie, ja som dal povedzme ten originál Martinovi, povedal som približne, o čom by to malo byť, lebo nie vždy to, o čom sa spieva v tej piesni, pre tento tvar javiskového diela je zodpovedajúci, čiže ona tá textová informácia by mala byť trošku iná a Martin Sarvaš poslal ten text. No a niekedy to bolo na druhú, tretiu dobrú prijatý ten text a niekedy na 6. dobrú. A to boli tie stretávania sa, kedy sme ešte hľadali to, či ten text zodpovedá úplne presne. Tak napríklad to je moja úloha. No ale v tejto chvíli už viac dominuje režisér, kedy strážim teda ten tvár, ten javiskový tvár. Doteraz som riešil záležitosti mizanscény alebo aranžmánu, to znamená priestorového usporiadania aktérov na javisku. A samozrejme niekedy vám zabliká tá kontrolka toho dramaturga, či už v podobe toho, či naozaj slovenčina znie tak, ako má, lebo či chcete alebo nie, ale javiskové dielo a divadlo sme nositeľom živého jazyka a v istej kvalite a kultivovanosti by sme mali ten jazyk prezentovať, až po to, že či niektoré logické súvislosti tam ako fungujú, alebo či by sa mohli, povedzme, ešte tak sprecízniť a sprehľadniť, aby pre toho diváka bolo úplne prirodzené to vnímať a pochopiť všetky tie, povedzme, vzťahy alebo situácie, alebo aj tie témy, ktoré chceme prostredníctvom toho večera divákom priniesť. Čiže tá práca toho dramaturga má tiež svoje penzum a v tomto prípade to je také dvojdomé. Ja si myslím, že ak nás teraz niekto počúva, tak je obrovské percento tých, ktorí si hovoria, toto musím vidieť. To je úplne bez debaty. Ja by som ešte mám zo dve otázočky k titulom, ktoré sa vracajú na dosky divadla Nová scéna.
A vlastne tam je možno aj tá odpoveď, lebo keď človek robí dramaturgiu, alebo respektíve tú odpoveď sme možno počuli, keď človek robí dramaturgiu muzikálu Bon Vivant a potom napríklad režia pri Dášto, tak nie je to niekedy tak, že človek trošku odbieha, že si hovorí, hop, túto moc nerieš, pretože tu si dramaturg a tuto zase nerieš veci, lebo tu si režisér, takže nechaj to dramaturgovi. Nie je to trošku potom také, že človek sa musí na chvíľočku zorientovať? Ja toto veľmi prísne rozlišujem, keď som dramaturg a povedzme mám aj nejaký pohľad, ktorý je na ten rodiaci sa tvar viac režijný, tak niekedy si zahryznem do jazyka, ale napríklad v spolupráci s Martinom Kákošom, s ktorým som spolupracoval na niekoľkých tituloch a poznáme sa niekoľko desiatok rokov, tak on už ma pozná a povie, ale pokojne mi povedz, ako režisér nejaký pohľad má, že ti úplne akoby škripu zuby, povedz mi to, čiže tá otvorenosť je tam väčšia, ale pri Bon Vivantovi som veľmi prísne tú pozíciu dramaturga si držal a povedzme pri uvedení toho titulu, ktorý tu na Novej scéne doslova do písmena bol v ovzduší a o ňom sa hovorilo možno aj 10-12 rokov, to som bol veľmi rád, že sa zrealizoval ten titul, lebo kde inde, ak nie na Novej scéne, čo ja volám Národné divadlo hudobno-dramatického žánru, to zrealizovať tento titul, lebo je to naša história a my musíme poznať, čím sme žili, aby sme mohli fungovať dnes naplno, aby sme mohli aj vedieť, kam smerovať do budúcnosti. A myslím si, že je to inscenácia, ktorá podhaľuje nielen život a tvorbu tejto výraznej osobnosti slovenskej kultúry a nielen slovenskej, stredoeurópskej kultúry, aby sme si uvedomili, že aj slovenská kultúra bola súčasťou stredoeurópskeho priestoru, tak ako dramaturg som bol veľmi rád, že tento titul sa na repertoár dostal. A samozrejme srdečne divákov pozývam, a nielen tých starších, skôr narodených, ale aj tých mladších, aby zistili, že povedzme isté európske konotácie mali umelci zo Slovenska aj tu a my máme na čo nadväzovať. No a pri titule Dáš, to je zase téma vzťahov, ktorá je stále večná a v mnohých variáciách sa na javisku nejako dostáva. A mne na tej hre, lebo hry o vzťahoch tých je desiatky, stovky, ale je to nový titul, je to titul, ktorý tou štruktúrou je neuveriteľne zaujímavý, lebo vy vidíte postavy, ktoré sa pred vašimi očami menia, začínajú ako školáci, starnú školáci v druhej triede základnej školy. Tu aj divákov chcem upozorniť, že nemajte pocit z niekoľkých fotografií a z vizuálu, že je to inscenácia pre deti. To je len nejaká prvá, ani nie štvrtina inscenácie, kedy sa kvázi rozdajú karty. Potom tie postavy vidíme v čase keď končia tínedžerov, keď sú na tej strednej škole a naraz tie charaktery sa začnú brúsiť, naraz tie jednotlivé väzby sa začnú trošku kaziť. No a ten dovetok je v tej druhej časti, ktorý je úplne excelentný, kedy sa stretávajú na pomaturitnom stretnutí po x rokoch ako štyridsiatnici a vy vidíte ten prežitý život v istých súvislostiach. A opäť, všetko ľudsky uveriteľné témy, ktorými dnes žijeme, ako naplniť vzťah manželský, partnerský k deťom, ako uspokojiť naše predstavy, naše ambície, naše túžby, aby sme boli šťastní a milovaní. A naraz vidíte tie priam čechovovské postavy, ktoré tie životy trošku tak si spackali a patlajú tie životy. A je to všetko humornou, nadľahčenou formou akoby vyjadrené. A ešte jeden veľký bonus, ktorý bol rozhodujúci pri tom, že som sa rozhodol tento titul ponúknuť na Novú scénu, že dáva skvelé príležitosti pre takmer všetkých hercov, ktorí na tomto predstavení participujú. Dokonca aj postavy, ktoré možno sa zdajú rozsahom menšie, ale sú nezanedbateľné, zapamätateľné a na tých predstaveniach oceňované aj potleskom. Takže som veľmi rád, že dostali príležitosti Vladko Plevčík, Palo Plevčík, Marcel Ochránek, Jana Lieskovská, Andreja Somorovská, ale aj Martin Kaprálik, Mirka Drínová či Monika Drgáňová. A je to naozaj taká parádna, by som povedal, školská jazda o našich životoch a opäť sa diváci výborne zabavia a možno odchádzajú aj s pocitom, že možno už teraz viem, ako ten život pevne uchopím do svojich rúk. Dnešný podcast je len o pozvánke do divadla. Poďte na to, poďte na to, poďte na to. Posledná otázka súvisí s voľným časom a tým pádom pochopiteľne súvisí s divadlom. Pretože mám tajné informácie, že
Začiatok januára je pre vás presne ten čas, kedy vybehnete do Londýna a obiehate tie muzikály. Idete tam s tým, že viete presne, čo chcete vidieť, alebo je to v podstate úplne jedno, akýkoľvek titul si pozriem, je to zaujímavé, je to krásne, je to super? Tak musím povedať, že nielen v januári a nielen do Londýna. Ja aj v minulom období som bol 10 rokov členom dramaturgickej rady Medzinárodného festivalu Divadelná Nitra a mal som na starosti výber predstavení zo zahraničia, takže odvtedy až doteraz, ak samozrejme čas umožní mi, tak rád a s pravidelnosťou navštevujem či už maďarské divadlá, rád mám Varšavu, Krakov, ale povedzme divadlá aj nemecky hovoriacich krajín, ako je povedzme aj Švajčiarsko alebo Nemecko. Tým, že je to tu za rohom, tak tá Viedeň je blízko, tak niekedy fakt človek sadne na vláčik, aj tam za 50 minút vidí zaujímavé predstavenia. A samozrejme aj ten Londýn. Niekedy v minulosti to boli aj krajiny pobaltské a dokonca aj Rusko, ale dnes, poviem pravdu, sa do Ruska aj bojím vycestovať, takže to už skôr z tých materiálov, časopisov alebo aj agentúr, kde som akoby súčasťou alebo členom, kde tie informácie od nich dostávam. A keď idem na predstavenie, vôbec nie s cieľom, že či by sa to dalo na Slovensku, či už ako režisér alebo ako dramaturg ponúknuť, skôr ten titul ma niečím pritiahne, či už je to samotným textom, alebo keď je to klasika nejakým naštudovaním, či už režisérom, menom, alebo možno aj materiálom, že som o tom titule čítal. A niektorí divadelníci, s ktorými udržiavam kontakty v daných krajinách, tak sami mi povedia, že na toto choď, to je veľmi zaujímavé. Napríklad teraz veľmi taká výrazná, nie je to za posledný rok, dva, ale je to už aj 5-10 rokov. Peter Quilter nám o tom rozprával, ale je to tak, že hviezdy filmového plátna sa buď spätne vrátia k divadlu, kde začínali, alebo mnohí majú debut vo svojich 50 alebo aj 60 rokoch po veľkej kariére ako filmovej, vchádzajú do divadla, takže niekedy aj to ma priláka. Musím povedať, že niekedy je to ale aj sklamanie, že človek očakával viac, ale niekedy sú to naozaj famózne zážitky. Takže skôr je to, že očakávam od toho predstavenia nejakú emóciu, nejaký zážitok a niekedy od toho neočakávam vôbec nič. A ešte poviem, že niekedy veľmi inštinktívne si človek vyberie nejakú inscenáciu. Ale napríklad z posledného výletu z Londýna som mal taký zážitok, že to, čo som naozaj si vybásnil a čakal a doslova som si ten program nejako prispôsobil tomu predstaveniu, bolo obrovské sklamanie, lebo nie vždy tie mená, ktoré sú hviezdne, vám prinášajú taký zážitok. A naopak som mal jedno z najväčších zážitok z muzikálu, ktorý bol považovaný za outsidera, lebo bol tesne po uvedení v Londýne. A nakoniec to bol veľký zážitok nielen pre mňa a teraz akoby aj ten ohlas kritiky, aj diváckeho záujmu ukázal, že je to presne naopak. Divadlo je fascinujúce v tom, že tá živosť, nepredvídateľnosť, to tu a teraz každý večer musíte mať tých ľudí v hľadisku a vy s nimi zažijete niečo, čo sa už nezopakuje, tak to je prekliatím a zároveň aj to najväčšou devízou divadla. Hosťom v našom podcaste bol dramaturg a režisér divadla Nová scéna Svetozár Sprušanský a rozprávali sme sa nielen o muzikálovej show Pánska jazda, ktorú vás pozývame si pozrieť v divadle Nová scéna nielen v premiére 16. a 17. októbra, ale samozrejme aj potom neskôr, pretože je sa na čo tešiť. To rozprávanie bolo skvelé a ja osobne sa veľmi teším. Ďakujem a nech sa darí. Ďakujem veľmi pekne. Sme veľmi radi, že ste si pozreli oktobrový podcast a vidíme sa opäť v novembri.